Počúvaj ma sem. Komrác, akože. Ty normálne RPíš retardáciu? No, dá sa to. Nejde o to, jak inkasuješ, ale o to, kolik ran sneseš a znovu se zvedneš. Ešte bude King Von na ceste. Á, mám granát, smrdí. Ja som iba Jebol jsem tu štětku. Moje dveře, moje kurva. I čo, samo? Ty kokot samo? Samo zvedni to. Idem hore, Hore. Ty kokot. Pozrel si sa doľava doprava, keď si prechádzal. Psi, sniper. Chápeš, keď sa vyští na seba, akože. Prečo na mňa? Jemně, pomaloučku, nejlépe po kapotě. Ty sa libuješ do zabíjania štetiek. Já jsem si úplně myslel, že všichni Slováci se znají navzájem, nevím. Ty jsi mě normálně vykop. Lebo to majú auto jedno si. Chápete, že okrádate najchudobnejšieho z vás do piči? Dobre, ja sa idem vysrať. Ja stále tomu nechápem, že čo sa stalo. Ja sa odusím každú chvíľu. Nemám rád, keď majú ľudia trocha iný optim. Práško 10 rokov väzenia mám vo vačku teraz. Sú priamo Jsou tu. tam, no. Sa skryť? Samo. Ježiš, granát. Ty kokot, ty si prijebaný. No, to bude halus. To je IT člověk. Však som chodil na Futurum, ti jebe. Pani, vybili sa mi sluchátka. Čo ti jebe? Je to tam. Áno.